Dobrý deň, práve sa začína nové vydanie Diskusie na palete. Dnes so známym slovenským advokátom Ľubomírom Hlbočanom. Vítajte. Pán Hlbočan, ste renomovaný slovenský advokát, ktorý už zažil vo svojej advokátskej praxi všeličo. Mám teraz na mysli najmä ten politický revanšizmus, ktorého sme boli svedkami posledných 3,5 roka. Boli ste niekedy obhajcom bývalého šéfa SIS Ivana Lexu a už tedy ste vlastne zažili niečo podobné, čo dnes, dá sa povedať, Matovičovsko-Lipšicovská garnitúra ešte v úvodzovkách vylepšila. Áno, ja som v minulosti, v čase, keď som mal asi 50 rokov, zažil 50. roky ako v súvislosti so stíhaním pána Lexu, kde sa vymýšľali rôzne skutky. Nakoniec to skončilo po rokoch 14-0 s tým, že tie vymýšľačky v tom čase robili a riadili ľudia z polície. A pokiaľ som to zažil, tak som mohol porovnávať súčasnú dobu, ktorá by som povedal, je ešte agresívnejšia s tým, že... Vtedy nikto nezomrel vo väzbe napríklad. S tým, že sa tu začali robiť také veci, ktoré zneužívali väzbu až do takej miery, že došlo k tomu, že prišli ľudia o život vo väzbe. Vtedy boli tzv. Šátekovci, to bola tiež špecializovaná skupina vyšetrovateľov. Teraz sú to Čurilovci, čiže dá sa povedať, že história sa opakuje, len vtedy ešte nebola NAKA, vtedy ešte nebol špecializovaný trestný súd ani tak špeciálny súd. Tak história sa v podstate opakuje. A podľa môjho názoru, pretože v tom čase sa mali vyvodiť dôsledky voči tomu, aby sa nestalo, že by sa ktorýkoľvek policajt znížil k tomu, že by zneužíval svoju funkciu na to, aby likvidoval opozíciu. To znamená, že vtedy sa mali vyvodiť zodpovednosť voči tým policajtom, ktorí zneužívali moc a áno, postavenie verejného činiteľa. Vtedy sa mala vyvodiť trestnoprávna zodpovednosť a ja očakávam, že teraz sa tomu tak stane. Pretože je pravdou to a faktom to, že ľudia, ktorí sa podielali na vyšetrovanie týchto vecí, sa dopúšťali trestnej činnosti. Vedome a úmyselne. Čiže inak povedané, ich odsúdenie by pomohlo vrátiť vieru v právny štát? Tak platí zásada, že orgány činné v trestnom konaní sú povinné zo zákona ex offo stíhať každý trestný čin, o ktorom sa dozvedia. Tu podľa mojich vedomostí som sa mohol zoznámiť s prepismi nahrávok, z ktorých jednoznačne vyplýva, že tu bola páchaná trestná činnosť úmyselne. Napríklad poviem takže z rozhovorov, ktoré viedli vyšetrovatelia medzi sebou, sa jednoznačne bavia o tom, že hlavnou úlohou je zo strany Smeru urobiť zločineckú organizáciu a tak zlikvidovať opozíciu. Čo sa to dá ako komentovať? To sa dá komentovať len tak, že sa zneužíva právomoc na likvidáciu a opozície, ale súčasne aj politického systému právneho štátu. Vy ste obhajovali aj niektorých súčasných politikov, vrátane premiéra Fica. O aké kauzy šlo? Tak pokiaľ ide o premiéra Fica, tak tam išlo o kauzu, ktoré sa mu kládlo za vinu aj s pánom Kaliňákom, že vraj sa mali snažiť o získavanie informácií z daňového prostredia voči Kiskovi a voči Matovičovi, ale to vôbec nebolo trestné, pretože oni sa žiadnej takejto trestnej činnosti nedopustili, ale v tomto prípade im bolo vznesené obvinenie zasa na gumový paragraf, ktorý sa používa na založenie a zosnovanie zločineckej skupiny.
A v zásade skutok bol tak formulovaný, že ste nevedeli sa brániť, že čo sa vám vlastne kladie za vinu. Neurčito, nezrozumiteľne. A vyšetrovateľ, ktorý ho vzniesol, teda podpísal sa podaň, vtedy major Vereščák, ktorý bol z východu, teda z východnej časti NAKY, nebol schopný ani podať vysvetlenie, čo sa tým obvinením myslí a v čom má spočívať. Dneska je to v akom štádiu? To trestné stíhanie bolo zrušené ako nezákonné a s tým, že bolo tým aj pádom uzavreté. Mm-hmm. Pán Verešák dostal, odišiel sám z polície a je námestníkom KUFSu pre kriminálneho úradu finančnej správy. Dá sa to porovnať, tieto prípady, ktoré ste aj vy obhajovali, s tou minulosťou teda? Že čo tam je spoločné? Tak s minulosťou je spoločné to, že sa zneužíva väzba na nátlak vypovedať v trestnej veci. A v minulosti, keď som ja obhajoval pána Lexu, platil starý trestný poriadok, ktorý neumožňoval také manipulovanie, ako tomu je za súčasného trestného poriadku. Súčasný trestný poriadok umožňuje pracovať s ľuďmi, ktorých nazývajú žargonovite kajúcnici, spolupracujúce osoby, a tie sú vedené najmä operatívou k tomu, aby doznávali trestnú činnosť za isté odpustky, poviem to tak, a sa objednáva u nich usvedčovanie osôb, na ktorých je politický záujem ich likvidovať. Povedzme si, ako to treba funguje s tými kajúcnikmi, že vlastne niekoho obvinia, možno že aj vymyslenie z nejakého trestného činu, alebo aj zaslúženie, hrozí mu povedzme 25 rokov alebo doživotie, prídu za ním a potom čo sa deje ďalej? Tak v podstate celé to prebieha asi takým spôsobom, že konkrétna osoba sa obviní, nadkvalifikuje sa mu trestný čin, ktorý sa mu kladie za vinu, kde mu hrozí trestná sazba, treba 25 rokov až do životie. A potom je vedený k tomu, že keby si náhodou spomenul napríklad na pána bývalého premiéra pána Fica, alebo na pána Kaliňáka nejaké skutočnosti, ktoré by na nich tvrdil, tak v takom prípade sú ochotní mu zľaviť z tohto hroziaceho trestu až na podmienku. Čiže každý si rozmyslí, že sa mu to asi oplatí? No tak takíto ľudia sú obyčajne držaní vo väzbe, najmä z kolúznych dôvodov, teda z dôvodov, že by mohli ovplyvňovať vyšetrovanie a svedkov, čo je najprísnejší režim tej väzby, ktorým sa donucuje ten človek k spolupráci, a takto sa s ním obchoduje. Mm-hmm. A ten obchod potom vyzerá tak, že jeho vyradia z tej zostavy tých spoluobvinených, vylúčia ho na samostatné konanie, predhodia ho pred súd, urobia dohodu o vine a treste a súd vydá rozsudok bez akéhokoľvek dokazovania a uloží mu mierny trest. Veď sme poznali prípady, kde hrozili tresty 25 rokov, napríklad Imrecemu, a skončilo to podmienkou. No dnes je už jasné, že sa zneužíval tento systém. Čo si myslíš, že sa bude diať teraz, keď vlastne už sú postavení mimo službu títo vyšetrovatelia, aj proste začali sa nejaké legislatívne kroky, aby sa zmenili veci v tomto smere? Myslíte si, že všetky tieto kauzy, kde vypovedali kajúcnici a boli manipulované tieto prípady, že sa znova otvoria, alebo ako sa to bude riešiť? Tak podľa môjho názoru nestačilo naplniť zákon len v tom, že boli daní mimo službu vyšetrovatelia, ktorí boli obvinení a ktorí v podstate napriek obvineniu páchali ďalej trestnú činnosť. Páchali trestnú činnosť, ale aj iné osoby, a to v postavení ministra vnútra Mikulca, ktorý priamo nariadoval tieto veci z odposluchov, je nesporné, že tento človek sa dopúšťal trestnej činnosti. Nejde len o
o vrtulníky, ktoré sú, ale sú to aj priame zásahy do živých vecí vtedy vyšetrovaných. Napríklad aj bývalý policajný prezident Kovažík je stíhaný pre zneužitie právomoci verejného činiteľa, ktorému na pokyn zastaviť akciu zadržania pachateľov nejakej trestnej činnosti vydal priamo minister vnútra Mikulec. A do dnešného dňa nie je stíhaný. No to znamená, že čo, budú sa tie prípady otvárať, tak, alebo čo si myslíte? Orgány činné v trestnom konaní sú povinné zo zákona stíhať každý trestný čin, o ktorom sa dozvedia. Čiže veríte, že budú títo ľudia postihnutí? Tak mali by byť, lebo teda, ak má platiť rovnako zákon pre všetkých, tak v takom prípade by mali byť zobratí k zodpovednosti. Lebo ste pred chvíľou hovorili, že bola chyba v minulosti, že títo policajti, ktorí zneužívali, alebo treba aj prokurátori, ktorí zneužívali svoje funkcie, že neboli postihnutí. Tým pádom to posmelilo tie ďalšie generácie, by som povedal, týchto revanšistov politických, takže asi by sa s tým niečo malo urobiť. No, nesporne by sa malo s tým urobiť niečo, pretože není možné v právnom štáte tolerovať to, aby jedna politická garnitúra, ktorá sa nevie dostať voľbami k moci, sa náhodne dostala k moci, tak ako sa dostal Matovič. A potom, by som povedal, vyklčuje z politického prostredia svojich rivalov a chce obsadiť politickú scénu a politiku, riadiť politiku v štáte bez ohľadu na výsledok volieb. Veď nakoniec celé to sa pripravovalo do volieb, ktoré mali byť až teraz v tomto roku. Ale treba povedať, že všetko sa to robí aj vzhľadom na nejaký politický marketing. Všetko sa robí okázalo. To znamená, že nejaké zatknutia v ranných hodinách za pomoci kukláčov, všetko za prítomnosti médií. Čiže je tam nejaký takýto mediálny aspekt, by som povedal, ktorý má ovplyvňovať verejnosť tom, že pozrite sa, toto sú zločinci a my s nimi teraz zatočíme. Hej, tak toto vlastne vyzeralo posledných 3,5 roka. A je zaujímavé, že tak ako ste vy zažili za tej éry, keď ešte ste obhajovali Ivana Lexu, tak takisto sú do toho zapojené médiá a novinári konkrétni, ktorí majú prístup do vyšetrovacích spisov, ktorí vedia skôr o obvineniach ako samotní obvinení alebo dokonca prokurátori. Takže a okrem toho tam teda figuruje jedno zaujímavé meno, Monika Todová, ktorá už za vašich čias, ešte Monika Žemlová sa volala vtedy, pracovala týmto istým spôsobom proti Lexovi, teraz proti iným. Tak áno, ja som to vnímal ako koordinovanú činnosť, ktorá išla ruka v ruke s tými orgánmi činnými v trestnom konaní, ktorí predstierali verejnosti nejaké odhaľovanie závažnej trestnej činnosti. Ale tomu tak nebolo. To sa len robil a budil dojem. Samozrejme sa využívali na to novinári. Treba povedať, že osobu, ktorú ste spomenuli, tá oproti minulosti zmenila len meno a orientáciu. Ale orientáciu zase na osobu, ktorá je z prostredia špeciálneho súdu. Keď sme pri tom špeciálnom súde, tak sledujem najmä na sociálnych sieťach názory ľudí, ktorí sa trošku čudujú, že prečo sa ruší len špeciálna prokuratúra a neruší sa aj špecializovaný trestný súd, ktorý v podstate má podobné v úvodzovkách zásluhy na deformovaní právneho štátu a zneužívanie justície. Prečo to tak podľa vás je? Tak podľa môjho názoru v zásade špecializovaný trestný súd riešil prípady, ktoré mu predkladala špecializovaná prokuratúra podaním obžaloby. Dneska je nesporné, že špecializovaný trestný súd bol zavádzaný a že mu boli predkladané dôkazy, ktoré boli manipulované. Ja osobne si myslím, že špecializovaný trestný súd dostáva šancu na to, aby preukázal, že takto kontaminované, čo ja viem, obžaloby podané na tento súd je schopný náležite usporiadať takým spôsobom, aby sa zákonným spôsobom o nich rozhodlo. Ja nepovažujem za správne, aby
špecializovaný trestný súd prejednával veci, o ktorých sám vie, že sú kontaminované nezákonnosťou. To máte dobytkára, očistec a všetky tie kauzy, ktoré tam napadli. A myslím si, že špecializovaný trestný súd teraz dostáva šancu na to, aby preukázal, že bude konať spravodlivo a zákonne. Ešte sa vrátim k tým vyšetrovateľom, k tým tzv. Čurilovcom. Opozícia a mainstreamové médiá tvrdia, že minister vnútra Matúš Šutaj Eštok porušil zákon alebo koná nejakým spôsobom politickú pomstu tým, že ich postavil mimo službu. Nejde o pravdivé tvrdenie, že by pán minister Šutaj Eštok sa mstil na týchto policajtoch. Pokiaľ ide o to, že boli postavení mimo službu, to skutočne ukladá zákon takúto povinnosť ministrovi a to v tom slova zmysle, že každý policajt, ktorý je obvinený z úmyselného trestného činu a v tomto prípade zločinu zneužívania právomoci verejného činiteľa porušovaním ľudských práv, veď predsa nemôže vykonávať svoju funkciu a musí byť daný mimo službu. A v podstate takúto povinnosť mal už minister Mikulec, ktorý ale toleroval túto nezákonnosť, pretože on je v tejto trestnej činnosti zamotaný. Presne ako hovoríte, vedenie policie bolo priamo zapojené do tejto trestnej činnosti a zneužívania moci. Aspoň teda takto vyzeralo. Všetko samozrejme ukáže vyšetrovanie a orgány činné v trestnom konaní, podľa všetkého. Ale s tým súvisí aj novela trestného zákona a vlastne ten zámer zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Čiže chcel by som teraz sa vás pýtať, že vlastne v čom spočíva celá táto novela, vy do toho vidíte najlepšie, a čo by sa všetko malo zmeniť? Pokiaľ ide o novelu, ktorú predložil do parlamentu minister spravodlivosti, treba povedať, že ide o novelu a novelizáciu trestného zákona, trestného poriadku, ako aj zrušenie špeciálnej prokuratúry. To sú veci, o ktorých už právnická verejnosť odborná dlhodobo debatovala a polemizovala o tomto. Nakoniec aj predchádzajúci minister s takýmto návrhom šiel do parlamentu, aj do vlády ho podal, avšak nebol prejednaný. Treba povedať, že sa táto novela netýka zmeny skutkových podstát, že by sa nejaké skutkové podstaty rušili, ale zasahuje sa do trestov, ktoré sú drakonické a mimoriadne, by som povedal, nehumánne na 21. storočie. Ale verejnosť väčšinou má taký názor, že čím drakonickejší trest, tým viac je odstrašujúci. To nie je pravdou. Toto jedine platilo v prípade, keď bol zrušený trest smrti, tak si pamätáte, po novembri 89 začala práve vtedy po zrušení tohto trestu tá brutálna trestná činnosť vražd, ktoré v tom čase hýbali spoločnosťou a vtedy sa zvýšila tá agresívna kriminalita, ktorá v zásade bola vyvolaná práve zrušením tohto trestu. Ale pokiaľ ide o trest odňatia slobody, je predsa preukázané nielen v našej spoločnosti, ale aj v západných vyspelých krajinách, že čím dlhší trest, tak tým nedochádza k resocializácii tých ľudí, ale prakticky desocializácii, pretože tí ľudia, pokiaľ sa po takto dlhom treste vrátia do spoločnosti, nie sú schopní sa do nej integrovať. Čiže aký trest podľa vás má výchovný charakter? Viete, primeraný
trest v dĺžke 4 až 5 rokov odňatia slobody sa považuje za trest, ktorý je dostatočný na resocializáciu, samozrejme pri kombinácii i s ďalšími primeranými obmedzeniami, ako sú, čo ja viem, peňažné tresty, nútené práce, myslím ako trest, alebo domáce väzenie a takéto záležitosti, ktoré sú, by som povedal, skôr schopné resocializovať toho človeka, ale súčasne ho nevytrhnúť z tej spoločnosti a učiť ho v podstate vo väznici nejakej prevýchove náprave a spoločnosti vytvárať ďalšie a ďalšie náklady, je nezmyslom. V podstate z hľadiska porovnania na počet obyvateľov Slovenskej republiky máme najviac zavretých ľudí vo väzniciach, ktorí tam vykonávajú a odpikávajú si tresty. A my sa vrátim k tomu tej novele trestného zákona, čo je ešte jej predmetom, teda znižovanie nejakým spôsobom trestov, alebo tak za tú majetkovú trestnú činnosť sú tam nejaké iné tresty? Tak je tam znižovanie a potom sa umožňuje to, aby súdy nie matematickým spôsobom ukladali tresty, ale aby mohli sudcovia individuálne vyhodnotiť každý prípad a prihliadnúť na okolnosti prípadu, ale aby ste nemali určený vzorec, ktorým ste povinní niekomu udeliť trest, čo ja viem, v rozsahu 9-10 rokov, len preto, že vy neviete zohľadniť napríklad jeho doznanie, poľahčujúce okolnosti a okolnosti toho prípadu, ale matematicky ukladáte trest, ktorý je mnohokrát aj z pohľadu tých sudcov hodnotený ako, by som povedal, drakonický. Ale predmetom kritiky zo strany opozície aj zmeny, čo sa týka majetkovej trestnej činnosti. O čo vlastne ide? Tak vždycky v trestnom práve platia nejaké zásady, pojmy ako škoda väčšieho rozsahu, značného rozsahu sa definuje potom nejakým násobkom a treba povedať, že prečin proti majetku bol stanovený pred 15-20 rokmi na 266 eur, čo je ako dneska suma, ktorá v zásade neodráža tú ekonomickú postupnosť, ktorá sa odohrala v spoločnosti. Dneska už minimálna mzda je na sumu 760 eur. Takže tá najnižšia časť škody sa preto, aby to bol prečin proti majetku, stanovuje na 700 eur a potom s tým spojené násobky, ale v zásade treba povedať, že to nie je tak determinujúce z hľadiska trestnej politiky, pretože pri majetkovej trestnej činnosti poviem tak, že keď niekto niekoho okradne alebo niekto niekoho podvedie, tak ten okradnutý alebo podvedený človek, aký má záujem, aký má z toho osoch, keď niekoho zavrú na 10-15 rokov, ale nenahradí mu škodu. Tak je v záujme spoločnosti a najmä ľudí, ktorí sú poškodení trestnou činnosťou, aby pachateľ bol vedený k tomu, aby nahradil škodu, ktorú spôsobil. Čiže sú tam aj nejaké alternatívne tresty, nie len tie? A to je efektívnejšie, pretože vtedy, čiže čo je tam napríklad? Náhrada škody ešte aké? Náhrada škody, prípadne uvedenie do pôvodného stavu, alebo samotný postoj toho pachateľa. Viete, keď niekto niekomu ublíži na zdraví úmyselne a ten človek sa treba ospravedlní tomu poškodenému alebo o rodine,
tak je to iný postoj, ako keď v podstate niekoho zavriete a tento človek sa surovo správa naďalej a keď sa vráti z výkonu väzby, zase sa dopúšťa takej istej trestnej činnosti. Ale počul som, že je tam možnosť uloženia trestu verejnoprospešných prác. Je to podľa vás lepší trest ako odňatie slobody? Alebo má väčšiu prevýchovnú funkciu? Tak v prvom rade treba povedať, že má to prevýchovnú funkciu. V tom slova zmysle, že aj keď niekto je alebo bol odsúdený na nepodmienečný trestný za nepodmienečný trestný čin na odňatie slobody, mal sa zapojiť tiež do nejakých prác, teda v rámci výkonu trestu, ale je iné, keď niekto sa pohybuje na verejnosti a musí vykonávať tieto práce ako istú formu trestu, ale to má potom aj iný prevýchovný charakter na toho človeka. Ešte sa tam spomína humanizácia väzenstva. O akú humanizáciu pôjde? Tá humanizácia je v tom, že v zásade sa nebudú aplikovať drakonické tresty, lebo a ja sám som zažil situáciu podľa teraz platného trestného zákona, kde prvotrestaný chlapec, ktorý bol pristihnutý pri tom, že mal u seba isté množstvo drogy, hrozil mu trest 8 až 12 rokov s tým, že keď priznal túto trestnú činnosť a bol ochotný uzavrieť dohodu o vine a treste alebo prehlásiť, že sa cíti byť vinným, tým pádom sa vec neprejednávala, ale sa mu uložil trest 6 rokov nepodmienečne, tak to je rozdiel 8 až 12 a 6, ale aj to bol mimoriadne prísny a drakonický trest. Išlo mladého človeka, kde som ja povedal, že ako odmietam rozhodnúť o tom, či ísť do pojednávania a dokazovať, pretože som si nechcel zobrať na zodpovednosť to, že by neustál tú obhajobu a že by mu sudca uložil nakoniec 12 rokov. Pričom mohol by dostať 6. Ešte by som sa rád vrátil k rušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Vidíme, že v parlamente sprevádza toto rušenie veľká show opozície, kde sa tvrdí, že vlastne je to nejaká snaha súčasnej koalície o vlastnú beztrestnosť a podobne. Vidíme tam manipulácie aj mediálne, aj v iných sférach, napríklad čo sa týka vyhlásenia rady prokurátorov, ktorý je tuším 19 člena, tak len 5 prokurátorov hlasovalo za to, že teda nesúhlasia s zrušením špeciálnej prokuratúry. Zvyšní prokurátori majú iný názor, ale v médiách sa to prezentuje, že teda všetci prokurátori sú proti zrušeniu. Ako sa pozeráte na túto záležitosť? Tak pokiaľ ide o špeciálnu prokuratúru, ja som za to, aby bola zrušená, pretože je to chorý prvok v právnom štáte a treba povedať, že ona ani nie je upravená ústavne. Ústavne je zakotvené, čo sa týka prokuratúry, generálna prokuratúra a jednotlivé podriadené zložky. O špeciálnej prokuratúre sa nedá hovoriť ako o prvku, ktorý by mal vo vienku, že by plnil tie úlohy, ktoré mu ukladal zákon. Treba povedať, že dozor prokurátora všeobecne v trestných veciach je nad dodržiavaním zákonnosti. Ale treba povedať súčasne, že špeciálna prokuratúra sa spreneverila tomuto poslaniu a špeciálna prokuratúra sa stala nástrojom politického boja príchodom pána Lipšica do funkcie špeciálneho prokurátora. Tým pádom môžem povedať, že aj jednotliví prokurátori špeciálnej prokuratúry sa podielali na deformovaní právneho štátu a na nezákonnosti
a nezákonnosť policie, ktorú mali dozorovať, tolerovali, dokonca aj schvaľovali. A z toho dôvodu je potreba zrušiť tento úrad, pretože on neplní funkcie, na ktoré bol zriadený, a evidentne sú tu dôkazy aj z tých odposluchov, ktorých som hovoril v úvode, že dokonca mnohí prokurátori sa dopúšťali trestnej činnosti a zneužívali svoje postavenie, a z toho dôvodu takýto orgán nemá žiadne miesto v právnom štáte. Niekoľkokrát tu padlo meno Daniel Lipšic, keď hovoríte, že prokuratúry zneužívali svoje postavenie a svoje právomoci. Zastrešoval to práve tento človek. Ako mu veštíte budúcnosť? Tak ja mu neprajem nič zlého, ale v zásade v žiadnom štáte by sa nemohlo stať, aby človek, ktorý bol odsúdený za trestný čin, hoci v doprave nedbalostný, aby sa mohol stať vôbec prokurátorom a už nie špeciálnym. Tak toto je špecialita slovenská, ktorá, by som povedal, nemôže byť vlastná právnemu štátu. A to je deformácia, ktorá v zásade bola vyvolaná tým, že tento človek začal plniť úlohy, ktoré mu boli dané ako politická direktíva. Ja to ináč nemôžem vidieť, lebo ak niekto má niesť zodpovednosť za dodržiavanie zákona a zákonnosti, tak nemôže súhlasiť s takými postupmi, napríklad už len pri tom dare, ktorý sa týka toho obrazu, kde bol vyobrazený s zakrvavým mečom, kde stojí na hlave bývalého špeciálneho prokurátora Kováčika, tak toto sú veci, ktoré ani v rámci nejakého maškarného plesu by sa nedali tolerovať, ale poviem tak, že vidíte, že nevyvodil z toho pán špeciálny prokurátor Lipšic žiadne dôsledky. Za normálne okolnosti každý morálne založený človek a rešpektujúc zákon by odstúpil sám z funkcie po takejto by som prevalení takéhoto škandálu. Aký vývoj predpokladáte v oblasti tvorby právnej legislatívy na Slovensku? Aký vývoj by ste teda ešte privítali v tomto smere, prípadne ďalších nejakých krokov vlády? Tak viete, ja si myslím, že keď sa príjme novela trestného zákona, trestného poriadku, tak v zásade sa veci dajú do takého poriadku, aké sú obvyklé v demokratických a právnych štátoch. Není možné tolerovať to, že by sa tu razila tendencia drakonických trestov a tým, aby sa prevychovávali ľudia, ktorí sa dopustia protiprávneho konania. Treba povedať, že máte kopu príkladov severských štátov, kde nie sú takéto tresty a pritom sa ľudia nedopúšťajú ani závažnej trestnej činnosti, hoci nemajú takúto hrozbu. To znamená, že ja si myslím, že aj tá úprava trestného poriadku týkajúca sa kajúcnikov nemôže byť postavená na tom, aby orgány činné v trestnom konaní prestali vyšetrovať a zisťovať skutkový stav veci a preferovať to, aby ste obchodovali s niekým za informácie, ktoré mu pomaly nadiktujete, čo chcete od neho počuť, a potom likvidovať ľudí, ktorých máte záujem zlikvidovať ako politického oponenta. A toto sa tu začalo diať. Napríklad, čo sa týka tej právnej úpravy ohľadne schvaľovania dohovod o vine a treste, tak tam je 5 otázok, ktoré súd ukladá
to takému človeku, ktorý sa rozhodol uzavrieť dohodu o vine a treste s prokurátorom. A medzi jednou z otázok je, či obvinený súhlasí s právnou kvalifikáciou skutku. Tak toto nie je otázka na človeka, ktorý právu nerozumie. To je otázka na súd a sudcu, či vôbec právna kvalifikácia z hľadiska spisu obstojí. Veď ja vám môžem vzniesť obvinenie za akýkoľvek trestný čin a vy ani neviete posúdiť ako laik, či to je ako na mieste a v zásade sa od vás žiada, aby ste vy súhlasili s takou právnou kvalifikáciou. Ak pôjdete lekárovi a ten povie, že podľa výsledkov vyšetrení máte nejakú diagnózu, tak sa vás nemôže spýtať, či s týmto záverom súhlasíte. Pretože v takom prípade by ste vy sa nemohli ani vyliečiť. A takisto je to v práve, že toto sú postupy, ktoré nie sú vlastné právnemu štátu, aby sa takýmto spôsobom riešili veci. Napríklad aj opozícia máva 25 takýmito rozsudkami, ale toto sú rozsudky z donútenia. A ja tvrdím, že mnoho tých ľudí, ktorí uzavreli dohodu o vine a treste, sa trestnej činnosti vôbec nedopustili a boli donútení hrozbou vysokého trestu a útrapami rodín, ktoré im boli spôsobené, rozhodnúť sa pre takéto riešenie. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a za to, že ste prijali účasť u nás v štúdiu. Ďakujem. Dovidenia. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.